Pochopenie, že podstatou bytia nie je stvoriteľský akt a že neexistuje za týmto všetkým nejaký absolútny duch, ktorý všetko dopredu vie, že ten proces vo vedeckom výskume, vo filozofickom pôjde ďalej. Ale kým väčšina v krajine podlieha kresťanskej ideológii, tak povedzme nemôžu predsa politici, ktorí veria v Boha, aj keby sa akokoľvek vysvetlilo im, tak nebudú podpisovať odluku štátu od cirkvi. Aj keď sa to proste zdá nám rozumné, ale myslím si, že v určitom zmysle je to ako droga, ktorá keď človeka omálí, tak má zmenené vedomie a to zmenené vedomie tu nám funguje. Je to historická skutočnosť, ja ju neodsudzujem, pretože povedzme, to by som musela aj svojich súrodencov odsudzovať a sú to inak nie, proste múdri, niekedy mne povedia, že som hlúpa. Takže áno, je to skutočnosť, ale v tejto situácii možno, že v Čechách sa s tým, že ukazuje sčítanie ľudu, že je tam iba menšina veriacich, kým je na Slovensku 70, aj keď sa povie, že mnohí neveria, ale oni sa boja. Keď sa prihlásili k viere, to znamená, že nie sú odvážni bojovníci. Áno, no a práve tým viac musí cirkev aktivizovať a proste mediálne všetkých zaujímať, aby sa jej nestalo to, čo v Čechách, aby nestratila svoje mocenské pozície. Takže myslím si, že nemôžeme chcieť od politikov zázraky, pokiaľ veria a pokiaľ je aj v našom spoločenskom vedomí zatiaľ predsa len kresťanský pohľad na svet a kresťanský svetozár dominantný. Keď sa v školách vyučuje taká radikálna zmena, len tak ľahko nepríde. A myslím si, že je to ešte dlhodobý proces, ale ten proces musí prejsť, pretože dneska už nežijeme v izolovanom kresťanskom svete. Už je to svet rôznych iných, kde sa musia rešpektovať. Horšie je, že v poslednom čase badám pri mojich cestách do Číny, že Číňani, ktorí predtým nejako proste kresťanstvo i za to, čo im v 19. opiovými a tak ďalej, takže nemali dobrú mienku o belochoch, o kresťanoch a tak ďalej, ale dnes westernizáciou, príchodom všetkých tých shopping centrov a moderných týchto i svetovými výstavami, olympiády a osvojovaním si takého nášho lákavého štýlu, prichádzajú na to, a to vidíme aj na tých Číňanov, čo tu žijú, že sa im zrazu zapáči, že jak je to pekné, že tí beloši idú do kostola v nedeľu, tam sa pomodlia a už sa to rituály potrebujú. Takže minule som pred textom stála na zastávke električky, išla som na jednu návštevu v nedeľu a naraz vidím z toho kostolíka a vychádzajú sami Číňani, Vietnamci a takýto, proste s detičkami, s rodinami. Ja som bola zhrozená, že ako rýchlo sa dokážu prijať kresťanstvo, aj keď samozrejme neverím, že v takej viere, že ich... Ale je to proste, majú sa kde zísť, majú si kde zaspievať, majú si... Takže toto je trochu obava, a preto
aj keď mi zazlievajú, že nebojujem za demokraciu v Číne, ale zatiaľ tá Čína je akoby len ďalšou dynastiou v celom tom 5000-ročnom. A kým my si túto našu ideovú proste zmagorenosť nevyriešime, tak by bolo strašné, keby ona pohltila už aj Čínu, lebo potom by to ľudstvo o mnoho dlhšie potrebovalo sa dostať späť ku tej základnej pravde, v ktorej naše predkresťanskí predkovia verili. Aj mne je smutno, že ako by sme začali len po príchode Cyrila a Metoda, ako keby sme nemali korene o mnoho hlbšej, staršej civilizácie, slovanskej, ktorá keby sa bola mohla vyvíjať, tak by sa bola vyvíjala ako ostatné svetové civilizácie, nebola o nič hlúpa, ale tu narazila práve na ten prúd zo Stredomoria, ktorý bol vtedy ojedinelý a celý svet bol iný. A ešte horšie, že sme prijali predstavu v rámci kresťanského náboženstva, že sme vyhnaní z raja. Jednoducho toto je idea kresťanstva a aj keď sme sa, povedzme, zbavili kresťanských ideí, ale vo verejnom živote vidíme, že sa s tou planétou narába ako s niečím náhradným, nie s niečím úžasným, proste tým najfantastickejším, krásnym rajom, ktorý si musíme chrániť, lebo nemáme inú šancu. Predstavy a rozprávania, že na Marse, tam sme ešte ani jeden strom nedokázali vypestovať bez vzduchu, vody a potravín. Neprežijeme i pri najgeniálnejšej technike. Takže to všetko je hrozbou pre budúcnosť a pokiaľ zostaneme v našej odsudzenej viere v Boha a nie v obnove úcty k prírody, tak by nás to mohlo ohroziť. A verím, že ľudstvo nie je až také, aby tam to spadlo. Tak ďakujem za pozornosť.